Chceli by ste skĺbiť bývanie v rodinnom dome s podnikaním? Tak sa spolu poďme pozrieť na trojpodlažný rodinný dom s administratívnou prístavbou v Banskej Bystrici. Túto nehnuteľnosť vám prináša tým odborníkov z kancelárie Archeus Reality Zvolen. Predávať štýlovo je ziskové. Dom sa nachádza na tichom mieste, na konci slepej ulice, objatí zelene, v katastrálnom území Kostiviarska. Samotná nehnuteľnosť je umiestnená na rovinatom pozemku o rozlohe 979 m². Prístup na pozemok je cez bránu s dostatkom priestoru na parkovanie, či už na ulici, vo dvore alebo v jednej z garáží. Za domom sa nachádza zelená trávnatá plocha, kde môžete kľudne relaxovať pri zvuku potoka, ktorý sa nachádza kúsok za pozemkom. Dom je trojpodlažný s plochou jedného podlažia 111 m². Na prízemí domu sa nachádza technická časť. Prvé podlažie pozostáva z chodby, schodiska, veľkej obývacej izby, kuchyne s komorou, kúpeľne a samostatné WC. Dominantou domu je táto obývacia izba s krbom, dreveným schodiskom na poschodie a priestrannou terasou. Terasa o rozlohe 50 m² poskytuje nádherný výhľad na zeleň. Na druhom podlaží sa nachádza spálňa s lóžiou, 3 detské izby, kúpeľňa z WC. Teraz prechádzame do administratívnej prístavby, ktorá slúžila majiteľom ako predajňa, má rozlohu 200 m², a tento priestor pozostáva z veľkej otvorenej miestnosti, prepojenej s chodbou. Ďalej tu máme kuchyňu, skladový priestor, kúpeľňu, WC, 2 samostatné kancelárie a garáž. Tento priestor môžete využiť ako sídlo firmy, predajňu, ubytovanie alebo podľa vašich predstav. Nehnuteľnosť má skvelú dostupnosť, nachádza sa len 2 minútky autom od výpadovky na Ružomberok, Brezno a diaľnicu R1. Do centra mesta sa autom dostanete len za 8 minút. Z domu sa môžete peši prejsť do prírody, k miestnemu potoku a máte tu prístup na futbalové ihrisko. Ak vás táto ponuka rodinného domu v Banskej Bystrici zaujala, neváhajte ma kontaktovať.